spraviť takú radosť, pretože o tomto sa veľmi nerozprávalo za posledné roky. A potom taká myšlienka, že je to niečo, o čom treba hovoriť. A mňa osobne teda veľmi prekvapila myšlienka svätého otca Františka, keď povedal, že zasvetený život môže prebudiť svet. Samozrejme, že niečomu dobrému. Tak určite zo začiatku, hej, ako každý chlapci snívali sme, že čo chceme byť a tak. A až sa to tak pomaličky vykryštalizovalo do súčasnej podoby kňaza a salesiana. Tak myslím, že dosť veľkú, pretože už pred mnohými rokmi som ich poznal a spolupracoval s nimi, až nakoniec sa to vyvrbilo v pôsobením na GAME, na tejto škole, ktorá je oficiálne teda gymnáziom reholným sestier Uršulínok. Takže mám, ja si myslím osobne, že mám tým taký veľmi pozitívny vzťah. Tak súvisto s tou prvou otázkou, ktorá teda sa dotýka sestier Uršulínok, pôvodne som mal prísť, keď som prišiel do Trnavy, pôsobiť na základnú školu Anglii Meriči, ale nakoniec teda silnejší magnet bol na gymnáziu, tak som zakotil na gymnáziu, odtedy je to taká, by som povedal, že moja škola, ktorá nie je len ako nejaké zamestnanie alebo nejaký priestor, kde fungujem, ale je to niečo také srdcové, taká záležitosť osobného realizovania sa alebo naplňania nejakých osobných túžob a snov, ktoré mám. Týmto som nikdy nemal problém, pretože aj v minulosti som sa pohyboval mnohokrát v takých neveriacich kruhoch a 10 rokov som pracoval v civilnom zamestnaní ako elektrikár, výťahár a elektromonter a údržbár a to som sa pohyboval medzi ľuďmi, ktorí neboli veľmi veriaci. Nikdy som nemal nejaký taký problém, že by ma neprijali alebo že by som sa cítil nejaký vyhostený alebo nepochopený, skôr naopak. Sú súčasťou salesianskej rodiny, niečo také ako tretí rád svätého Františka u františkánov. Sú to ľudia, muži a ženy, ktorí žijú v manželstve, v rodine a ponúkam im kňazskú službu, teda mám pre nich nejaké duchovné obnovy, forma spovedania, som súčasťou miestnej rady spolupracovníkov. Je to pre mňa jeden zo štýlov salesianskej práce, alebo práce pre salesianskú rodinu, keďže som teda salesian. A samozrejme teda robím to veľmi rád. Tak pre nás je vždy Svätý Otec náš hlavný predstavený, ako hlavný šéf v rámci celého sveta. Najbližší doteraz mi bol Ján Pavol II, pretože som sa s ním aj osobne stretol viackrát a niekedy až veľmi osobne. Bol to také veľmi, veľmi silné stretnutie, bol to naozaj veľmi charizmatický človek. Samozrejme, tento posledný svätý otec František je tiež veľmi, veľmi super a veľmi taký, by som povedal, empatický a mne veľmi sympatický tiež. Tak je to pre mňa v prvom rade vždy priestor, kde sa celá komunita stretneme v inom prostredí, v inom nasadení, aby sme vytvárali nejakú takú veľkú rodinu. To je jeden taký pohľad. A druhý pohľad na dovolenku je taká dovolenka tá moja, že je to v podstate zmena prostredia a je to také nejaké podporovanie oddychu aj takého fyzického. Proste nejaké také aktivitky, ktoré sú mne blízke a pri ktorých zrelaxujem.